Teraz sa priznaj, skryl si niekomu do kerky už penis. A prečo malé tetovanie nemusí byť automaticky lacné? Lebo pod malým tetovaním si môžeme predstaviť aj malý nápis alebo aj niečo malé, kde je viac detailov, že maličké tetovanie môže trvať aj 30 minút alebo aj 6 hodín. Ako dlho trvá pripraviť originálny návrh tetovania? No záleží od toho, aký má Tater deň, či to ide alebo to nejde. Stalo sa, že zákazník prišiel s úplne nereálnou predstavou? No, sem tam sa to stane. Riešime to tak, že si dáme konzultáciu a dospieme k výsledku. Kedy Tater odmietne zákazníka? Ak je možno ten zákazník pod vplyvom drog, tak v podstate sa ten deň určite tetovať nebude. Ktoré tetovanie bolo pre teba najpamätnejšie? Také nemám. Také je. Čo najpamätnejšie tetovanie? Takže čo pre teba má dať ako takú, čo si najviac pamätáš? Nemám také.